večer. Srdečne vás zdravíme pri vyhlasovaní výsledkov filmového festivalu Hard Film. Welcome to the spectacular final results of fuck off festival Hard Film. Yes. Srdečne vás pozdravujeme z Trenčianskych Teplíc. Hello from Trenčiner lesbian. Dnes večer vyhlásíme výsledky v troch hlavných kategóriách. This evening we ranging three main categories. Neviem, jak sa povie, vyhlasujem. No, nechajme to tak na úvod, už len jedna podstatná informácia. Záštitu nad festivalom preberá doktor Joachim Exitus. Záštitu. Pissing here, Mr. Joachim Exitus. Našich divákov by zaujímalo, čo máte nové. No tak, práve som sa vrátil zo sympózia v Cirichu, kde som dostal ocenenie za prínos v oblasti neurológie. Aha, a za čo konkrétne? No tak, objavil som veľmi zaujímavé nervové spojenie, ktoré prepojuje oko a zadok. Predstavte si. Robil som výskum na skupinke dobrovoľníkov, a to tak, že jedincovi som pichol ihlu do zadku a okamžite mu začali zokatieť slzy. Vyskúšal som aj opačný proces. Jedincovi som vypichol oko a on sa okamžite posral. My máme pre vás, pán doktor, také malé prekvapenie. Spolu s vami bude ceny v tejto kategórii odovzdávať jedna veľmi známa herečka. Poznáte ju zo seriálu Sex v meste. Sarah Jessica Parker! Hello. Hello. No tak, pán doktor, ja vám popov... Tuto... Tu sú nominácie. Áno. Máte veľa spoločné. Poprosím vás, to sú nominácie v kategórii najlepší dokument. V kategórii... V kategórii dokumentárny film boli nominovaní Dnes neumieraj, dokumentárna sonda o dôchodcovi, ktorý čaká na dôchodok svojej manželky. Múmia, recitál Karla Gotta a Heliny Vondráčkovej. Ako na medvede. Náučný dokument o love medveďov. Áno. So, Jessica, the winner, yes? The winner is... Ako na medvede! Oh. Thank you. No už my v tejto chvíli teda poprosíme... Krásne. Ale my v tejto chvíli zažijeme ešte krajší moment. Privítame producentov filmu Ako na medvede. Prichádzajú Láslo Komárom a František Stromokocúr. Dobrý večer. Ďakujeme veľmi pekne, áno. Gratulujeme, je to úžasná cena. Tak nám teda povedzte... Ako je najlepšie ísť na tie medvede? Ako hovorí jeden môj známy, na medvede treba ísť veľmi opatrne a obozretne. Ano. Aha, on je tiež polovník, že? Nie, zoofil. No, vidím, že bude najlepšie, ak vás nechám povedať ďakovnú reč. Nech sa páči. Ďakujeme teda veľmi pekne, áno, tak chcel by som povedať, že film Ako na medvede, není len na medveďoch, áno, je to vôbec o zvieratoch, je tam veľce pekná scéna, napríklad, jak ide suko, áno, po ulici a zbadá zrazu nápis, že pozor, zlý pes, áno, a tak zo zvedavosti tam skočí a tam je taký strašný zvlčiak a ten ju trikrát, jak sa to povie slušne? Pári sa s ňou. Áno, trikrát sa s ňou pári, áno,
z toho sučkova, tak ona zase vyskočí nazad, kukne na tu tabulu a povie, komu dobrý, komu zlý. Ano. Ano. No a další scéna je vojna jeleňou. Jo, vojna. Ano. Ještě, že vravíš vojna, počúvaj ma, však můj syn jde na vojnu. Hej. No. Irak. Ne, Gergej. Ale... Já se tě pýtám, či jde do Iraku, alebo do Afganistanu, teda se chodím někady tady. Prosím tě, ne, normálně jde do toho oného vojenského umeleckého soudruhu. Súboru. No, aj tam možno, ano. No. Já, takže on jako normálně rukuje. Proč by někomu jedol ruku? Rukuje? Není on, Ludoš Rut, Hannibal Lektor, ne? Ten jedol ruku. Nie, sa ťa pýtam, či ide normálne do kasární, nevíš, čo to je kasáreň. No. Kasáreň, pokladňa, ne? Tam akože kasa, ne? Tam ho... Zbláznil, tam, kde bývajú vojaci, no. Je tam, áno, ide, no, není to ešte kasáreň, isté, no. Lebo on musí najprv, on je konkurs už urobiť, aha, vieš? Ano, no, a to by som potreboval práve, že by tam hádam zaspieval dačo. Či by si ma nenaučil nejakú no, pesničku? Ja neviem, to ťa môžem poznám jednu takú o vojakoch. No to je dobré. Taká no. Detská to je, ale to nevadí. Nevadí, no poď. No, ano. Počkaj, ako to začíname. Čo robíš? No, aby som to tak... Aha, ja, rytmus. Aha, dobre, no. My sme smelí vojaci. Mm-hmm. Čo smelí tí vojaci? No, však si spieval, ne? Že niečo smeli, len ja neviem, čo smeli fajčiť, alebo smeli mať rozchod, alebo smeli mať odpušťák, alebo čo mali, ne? Nie, smeli, ale smeli, akože ja? Odvážny. Ja odvážny, to viem, čo je. To no. Som mal takého koňa, Hotatitla sa volal, počúvať. Ten bol strašne odvážny, on niekedy normálne vstal a hlavou takto rozbehol z plnej sily proti betónovému múru. No, a? Tak to bol naozaj odvážny? Áno, tak on bol hlavne slepý, no. Aj odvážne. Áno, no, tak môžem spievať. Áno, pokračuj ďalej, áno. Počkaj, my sme vojaci, hej. Šable, flinty máme. Aha, že im je zle. Nie, šable. Ale, no tak šable si spomínal dajaké, ne? Tak asi pili celú noc a potom to nezvládli. Ale no tak hlasu. Prosím ťa, no vieš, nevieš, čo to je. No. Šabla, no viem, mohol by som ti rozprávať. Ale, no. Práve. Nie, no tak. No čo? Vola, kedy vojaci nie, ešte nemali pušky, tak mali. No, jak sa to volá? No, meč. My... Nie, no, meč do ruky. Tak... Dobre. Som ti hovoril, keď nemali pušky, mali čo? No, do pošvy sa to dáva. Jaj. Čak, ale to nie len vtedy, to aj teraz. Ale... To je normálne, nie? Ale to skôr po boji. No nie, akože, keď už... Nie, nie také dlhé to je. No tak jak u koho, že? Áno. Zo železa dá sa s tým ruka odťať, alebo hlava, no. Jaj, no tak to viem. Preto chcem hneď povedať, no. To je ten oný Excalibur, áno. Ja už rozumiem, áno. A s tým Excaliburom on robil také finty, ak si spieval, ne? To som videl, on je Indiana Jones, on takto točil. Ale... A potom ho zastrelil, nie, finty, flinty som hovoril, že majú. Nie, neviem, čo je to flinta? Nie. No puška. Ja, no počka, tak ale, počka. Hovoril si, že títo nemajú pušku. Tak títo majú, no. Tí majú všetko, ano, to je pesnička. Áno, tak to už sú v NATO asi, no, že? Áno, dobre, dajme sa mu. No. Majú všetko, tak majú. No, no idem, dobre, poďme. Áno. Zajacov sa nebojíme. Kto by sa už bál zajacov, ne? Však zajatec ten už je normálne v pútnikovi, iba takto v kútovi sedí. Ten ti neublíži už, toho sa nemusíš báť. Láslo, nie zajatec, ale zajac. Aj. Nevieš, čo to je zajac? Minister. Nie, zver to je. No, tak hovoria to onom, ale ja neviem. No, tak... Ja som furt zdravý. No. Váslo. Áno. Čo sme trafili, keď sme boli na polovačke? Českého turistu. Niečo. Tak aj volal, ne? Zajíček. No. Potom, čo sme potom, potom trafili? Potom sme trafili také, one, maličké, no, no. Veľkonočný úžasný. Zajac. No. To sa volá zajac. No. Vidíš, výborne, no dobre. No, môžeme ísť ďalej. Pokračuj, áno. Zajacov sa nebojíme, vrabce rýchlo odplašíme. Vrabce, počkaj, ja to viem, vrabec, áno, to poznám, hey, to viem, no, čo je. Áno, tak ma volali na škole, vrabec. Prečo? A raz ma videli, jak cikám na dvore. No, mi to dobre. Tak prisklo potom. Dobre, no, dobre, no, na záver pesničky. Ak to sa nás nebojí, tomu pokoj dáme. Počúvaj, to je fakt velice taký detský, on je butošák. Ja by som radšej, vieš čo, rozmýšľam.
Pesnička je hloupost. Vtip by mohl povedat dojaci. Já nevím žádný o vojakoch. O vojakoch já vím. No, počuť, no já ho naučím, len mi povedz, či je dobrý. Ano, dobre. Že stojí tak, že kapitán, ano. A teraz přiběhne k němu taký čotár, alebo někdo a hovorí, pán kapitán, blíží se armáda 1000 vojakov. A kapitán hovorí, doneste mi moju červenou košelu. A on pýta, na čo? No keď ma rania, aby nebolo vidno krv. Ano, no. A na druhý den dojde ten čotár, dobehne a hovorí, kapitán, armáda strašná 10 000 vojakov. On hovorí, doneste mi moje hnedé nohavice. No! Ale my v tejto chvíli stojíme pred vyhlásením veľmi vážnych kategórií a tak s vaším dovolením pozvem na scénu predsedu tohto festivalu pána Jiřího Bartošku. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych moc rád vyhlásil ještě jinou kategorii, kromě nejlepší herecký výkon. A je to kategorie hlavní. Náš festival se jmenuje Hard Film. To jste asi postřehli, protože jsme cítili, že trošku klesá zájem o tenhle festival. A tak jsme zaradili kategorii Hardcore a porno. Čemuž podléhal i výběr moderátorky, že jo? No a právě tuhle kategorii bych rád odprezentoval. Ovšem, je škoda, že televize Markýza se rozhodla tenhle pořad vysílat před 22. hodinou, a tak tuhle kategorii můžeme vyhlásit jenom slovně. Tak jdeme na to. V hlavní kategorii byli nominováni Sperminátor 3 z Bůra vibrátoru. Děkuji. Slovenský film Zostane to mezi stěhnami. Ano. A děkujeme. A Mokrý Pacifik. Ano. Děkuji. Já, jestli dovolíte, se podívám, kdo se stal vítězem v téhle kategorii. Ano, je to taky můj oblíbený film. Mokrý Pacifik. Děkuji. Já bych teď poprosil hlavní hrdinku tohoto filmu. Je to proslulá, známá slovenská herečka Kyla Kwol. Prosím. Dobrý večer. Kyla, nějak jste se změnila, ne? A to si nevšímají, dědo. Mám s ním spravit rozhovor já, lebo to zvládnete? Ne, já to zvládnu. S těmihle pornoherečkami musíte tak přihloupě koketovat. No tak neskočíme na koňaček, ňáček. Nie. Tak já nevím, snad na pokojíček, jíček. Nie. No a já nevím, kde máš kamarádky, rádky. Oddychuju, chuju. Myslím, Kyla, že vám zaželáme veľa úspechov pri ďalšom filme. No. Dovidenia. Ďakujem. No, divoš. No, no, ďakujeme. Zaujímavá žena, že? Ja neviem, byla to opravdu Kyla Kwol? Protože... Hej, vám sa páči, ja viem. No, viete čo, ja pán Bartoška, ale poďme radšej vyhlásiť kategóriu Najlepší herecký výkon. Jo. Nominováni byli Sandra Bullock ve filmu... Znáte ji, já vím. Ve filmu o mladém muži, který má problém se sexem. Nebezpečná rychlost 3. Ano. Brad Pitt. Ve filmu 7 dní pri Bete. A slovenské želízko v ohni. Malý Mirko za film natočený podle skutečné události Nehovorte mamičke, že vychovávatelka umriela. Nezůstalo moc peněz, máme na všechno jenom jednu obálku, tak já se opět podívám. Takže vítězem v kategorii Nejlepší herecký výkon se stává Malý Mirko! Oj! Oj! Mirko, no vítaj u nás, počula jsem... Oj! Už jsme se pozdravili, dobré, no.
Počula jsem, že máš sestričku. No, mám Eličku. A čo, už aj chodí? Nie, ale nohy už má. Počúvaj, Mirko, ty máš veľkú česť. No, venuj sa mi, počúvaj ma. Vyhral si cenu a máš veľkú česť. Vieš, kto ti ho odovzdá? Neviem. Bartoška. Iveta Bartošková? Ale nie. Uma Mát? Jiří Bartoška. Fúha. To tak. Nemám hlad moc, to je chcú zakamiť. Tak, tady máš, Mirku. Kujem! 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 Už nemusíš tolik děkovat, Mirku. Teraz, Mirko, něco pekne povedaj. No, tak já ti hovor po česky, víš? No. No, dobře. Tak zkus něco. A co? Tak já nevím, tak nějakou básničku nebo něco. Co? Dobre, ale aby si rozumel, lebo je tu pán nejakou. No. Tak by som tam povedal ďačo aj po česky. No, jak ja, ako sa povie škrabať? Drbát. A ako sa povie mačka? Kočka. Dobre, tak počúvaj. Jo. Takú vianočnú. No, to sa hodí. No. Vonku padá sniežik, vočka míňa vočku, a za oknom pri stromčeku dbe dedo kočku. Kujem. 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 Krásny. To je od tvým dědečkovi? No, no. Môj dědko je strašne zlatý. No. A minul mi hovoril, že nesmiem chodiť do erotického salu. Mm-hmm. Že sú tam veci, ktoré by som nemal vidieť. No, a jak ťa znám, ty si tam určite šel, že? To. No, a co si tam videl? Detka. No. No a kolik mu je, dedečkovi? 80 rokov už má. No, a každý deň ráno o 5 vybehne a beží 5 kilometrov. To je úžasný. No. A co dělá po obiede? To akurát dobieha ten 5 kilometr. No, no. No a takhle ja nevím, ve škole, jak sa vede. Tak, no teraz mám v žiackej knižke 2 jednotky a poznámku. No, tak jednotky super. A proč ta poznámka? No za to, že som si napísal tie 2 jednotky. Ah. No, a jinak? A jinak mi dal oco 3 facky. Proč? A dostal jsem 5 z matiky, 5 z fyziky a 1 z hudobnej. No počkej, tak ty první 2 facky tomu rozumím, ale proč ta 3? Že vaj, keď mám chuť po tých 2 peťkách ještě zpívat. No a... No, a on ma potom, akože chytil a ukázal mi Playboya. Oh, to znám, ano. No, a hovorí mi, že počuje, Mirko, vieš, kto má všetky tie krásne baby? No kdo? Jednotkári, Bartoška, jednotkári. A? No. Že to jako zabralo, už se učíš lépe teď. Aj, nie, lebo som zistil, že moja frajerka Marienka ma chcela, aj keď som mal 5. A jasne, takže ty máš frajerku, máš holku, no. Nie, frajerku má Marienku, holku som jej nevidel ešte. No. Počkej, Bartoška. Co jako? Kde máš furt tie okuliare, prosím ťa pekne? No tak to, ja mám takovej imidž. Ale imidž je na nič. A to sa vykašli, daj si to jo. Normálne, však neviem, kde sa ti mám pozerať. Ale to, ja nemôžu, Mirku, mne sa to tam už, mne to tam už prirostlo, rozumíš? To proste nejde, no. Co by ješlo, to je musíš poriadne trhnúť. Bartoška, brýle! No tak v tejto chvíli nás čaká už len vyhlásenie poslednej kategórie najlepší muzikál. A viete, kto nám ju príde vyhlásiť? Jedna z najväčších legend svetovej pop music, Stevie Wonder! Ale koho tu nevidím? Tak. My jsme velmi rádi. Stoj!
My jsme velmi rádi, že je tu Stevie a já se musím přiznat, já se so Stevie velmi dobře poznám. Aha. Stevie, tu jsme. Ano, a vďaka mně se Stevie naučil celkom dobře po slovensky. Ale, že? Tak nám povedzte, Stevie, jako se vám páčí Hard film? No tak počul jsem tu už veľa dobrých filmov. A najviac sa mi páčil Mokrý Pacifik, ku ktorému som robil aj hudbu. Mm-hmm. To je prírodovedecké filmy, sa mi strašne páčia. Áno, no tak ono to moc prírodovedecký film nie je, že? Aj keď naturalistických scén je tam dosť. Áno, no. Tak mne sa to hneď nezdalo, tie slova k tej piesni. Ako, no a o čom to ako je teda? No tak Mokrý Pacifik, tak to je o mladom, latentnom homosexuálovi, ktorý si to v poslednej chvíli rozmyslí. No a prečo sa to volá Mokrý Pacifik? No on sa tak volá, ten šuhaj sa volá Pacifik. Kamaráti ho prezývajú Pacifik. No a inak, ako sa vám tu páči na Slovensku? No, to je super, lebo ja som sa rozhodol, že sa na Slovensku presťahujem. Počúvaj, neblázni, to sa ti tu fakt páči? Nevidím problémy. Ja ťa teraz poprosím, že by si nám prečítal nominácie v kategórii Najlepší muzikál. Ale, Andre, ako môže? Ale neboj sa, to je v brýlovom písme. V Brajlovom. Áno, to som myslel. Ich spiele ein Lakizum. Najlepší muzikál. Nominovaní boli francúzsky muzikál o homelessačke Johanke. Johanka z parku. Český muzikál o Baníkovi, ktorý sa každý deň teší do práce. Hello, Dolly. A slovenská cover verzia známeho muzikálu Vec Side Story. No, fajn. Tak ťa zároveň poprosíme aj víťaza. A víťazom sa stáva West Side Story. Áno. Ďakujeme. Dámy a páni, mám pre vás dobrú správu. Vy budete o chvíľočku svedkami, by som povedal, divadelnej podoby tohto muzikálu. Členovia súboru divadelného vám tu zahrajú fragmenty z tohto kúsku, takže máme sa na čo tešiť. Ďakujeme. Večer. Tak ja sa volám Bruno Namáčaj a ja som... Asi ma možno niektorí poznáte. Ja som režisérom súboru Obkročmo na zábradlí a ja by som vás chcel poprosiť o pochopenie. My sme túto divadelnú verziu dávali dohromady tak horúcou niťou, áno, takže možno tam budú také niektoré veci, že nám nevídu úplne. Áno, tak by som vás poprosil o pochopenie. Bolo to naozaj tak akože šup, šup. No, tak ja by som vám teda predstavil osoby a obsadenie. Dobre, takže Máriu vo West Side Story bude hrať pani Mária Mála. Veľký patlesk, poprosím. Dobrý večer. Áno. Áno. Takže Mária, to je jediné meno, ktoré ostalo aj z toho pôvodného muzikálu, aj v tom našom. Postava Tonyho je v našej verzii Maďar Ďula. A toho bude hrať autor hudby zároveň, to je Kuko Bernstein. Poprosím ťa, Kuko, poď. Ja budem hrať Márinho. Čo je? Čo sa ti nelúbi?
Tak ja viem, mal to hrať niekto iný, to ti potom vysvetlím, počkaj. Tak ja budem hrať Fera, ja som ako Márin brat, no tak to by mohol teraz hrať tú dojku Anitu, no, že by... U nás je to Anča v našom prevedení, tak že by Kyla Kuol skúsila. Kyla, prosím ťa, poď sem, môžeš, dobre. Čo je Mária? No je to Čundelíková. Buď ticho, Mária, čo sa do všetkého staráš? Ale tak to je jedno, no. Hlavne, že má predpoklady na dojku. Dobre, no tak... to si necháte na potom, dobre? Tak chceš hrať dojku alebo Máriu? No, sa upokoj, bože. Máš, viete, sme v priamom prenose, to musí byť perfektné. No, a teraz potrebujeme toho klaviristu. Kde je klavirista? Ja myslíš toho v tom fraku? No. Tak ten so mnou pil vzadu v zákulisi, po 12 politicákoch odpadol, tí dnešní chlapi nič nevydržia. No, tak ale bez klaviristu to nemôžeme hrať. Prosím vás, pekne, nie je tu niekto, kto by vedel hrať na klavír trošku? Stačí tak len tak zabrnkať, to nie je ťažké. West Side Story, však to ten Bernstein zapísal za jeden večer, to nič. No, tak to hore ruky, kto chodil na klavír aspoň pol roka. Čo? Tam, slečná? Čo? Kto ešte? Tuto mladý muž, no. Tak to skúsime s tebou, no poď. Takže veľký potles, to je náš klavirista nový. Ahoj. Tak. Mišo, áno. Mišo sa volá. No dobre, Mišo, Miško, vieš čo? Už nemusíte Mária toľko, to je... To je len klavirista, áno, no. Skúste niečo len tak, aby sme vedeli, že teda, čo môžeme od vás očakávať, tak niečo zabrnkajte tam, no. To je. No, to je dobré. Sladom na herecké výkony našich hercov je to akurát, takže dobre, ďakujeme. Veľký potles pre Miška. Dobre, tak počúvajte, decka. Ešte by som poprosil Ďulovú družinu, áno, maďarskú. To je Gergej, Pišta a jak sa volá tretí? Lajoš. Dobre, už sú všetci. Takže, pôjdeme na... Mária, vy netlieskajte. No, takže, decka, pripravte sa. Ideme na tú balkónovú scénu. Ten rebrík to je balkón, áno, takže tam vylezte obidve hore, teraz pekne na balkón dojka aj s Máriou. Len tým tam nevyleze. Ale, no, ale tak... drž hubu a les. No tak poďte, ba. Dievčata, priamy prenos, no. Nebojte sa, Mária, to nespadne, to je istené. Poďte hore, tak, no. Dobre, dobre. No, fajn. Čo tam robíš? Sa istíš? Aby ty si oné... Aby ty si nepricvakla niečo. Počúvaj, nehráme cliffhanger, hráme West Side Story, áno. Bože, teraz robila takú scénku v záchranároch, odtedy má furt takéto, ale maniere, také, všade chce vyseť. No, takže, ja vám to vysvetlím, že o čom to je, dobre, aby ste teda, akože boli in, hej? No, my sme ten problém medzi Portorikancami a Američanmi preniesli na také slovenské reálie, takže ono to vlastne bude akože konflikt medzi Maďarmi a Slovákmi, áno? Akože Maďar Ďula sa chce vydať za Slovenku z detvy, Máriu, ale je tam práve akože takéto vrenie, hej, ako také medzinárodné, takže o tom to celé je, no. Takže začneme tou balkónovou scénou, kde vlastne Ďula vyznáva lásku Márii. Áno? No. Takže poďme na to. Začni tým Mária, áno? A tu tá hudba sa potom chytí. No tak poď, tak poď. Mária. To je to meno, ktoré najkrásnejšie znie. Mária, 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 Mária. Vám preskočilo CDčko? To je Mongol. Ale aj ty si Mongol. Lebo si takú škratu si im zobral. Kuko, uklodíme sa aj. Mária, to je echo. Áno. Ja som čítala, scenár taký tu nehrá. Ale... Echo je ozvena. Ani ten. Ale tak... Chceme navodiť takú tú romantickú atmosféru, nie? On povie Mária, sa tak ozýva. Mária, Mária, Mária. No, dobre? No. Dobre, no. No, krásne to bolo, ste to pokazili. Tak ideme od začiatku, áno. Mária.
To je to meno, ktoré najkrásnejšie znie. A ideme. Maria, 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 Maria. To je to meno jediné, ktoré vraviť chcem. Maria, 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 Maria. Maria, Maria, Maria. Stretol som tu škratu Maria. Stop, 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 stop. Ja viem, ale... No, čo vieš, čo vieš? Spievam to, čo vidím. No, tak je, nevajte. Čo je v scenári napísané? Krásu, krásu. No, škratu. Áno, no. Spievaš to, čo vidíš. No. Daj si pozor, hej. No. Postava Tonyho je amperovaná. Povedz tej mužatke. Chceli ste povedať alternovaná. Aj to. No. Prosím ťa, Kuko. Si herec. Držím ano. Sa scenára, áno, držím ano. Sa scenára. Tak si predstav, že je to, ja neviem, Julia Roberts. No, napríklad. Odkiaľ ideme? Ideme od posledného Maria. Stretol som tú krásu. Nezabudni, dobre? Po, tu sa postav pekne. Oddecha? Už ma nešli. Nie, echo skončilo. Echo, už skončili sme. Dobre. No, preto... Ja už fakt neviem, kde je. A pobeľ toho echa. Dobre, tak poď. 3, 4. Maria, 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 Maria. Maria, Maria, Maria. Stretol som tú krásu Maria. To meno krásne znie, tak inak nádherne. Ouje by som dal doriť, lebo to sa vôbec nehodí. Ouje, stop, stop, nerimuje stop. Sa to, nerimuje sa to, ani to tam nepasuje. Počkaj, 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 Koko, postupne. Nerímuje, hovoríš? Znie? Nerímuje. Počkaj, ticho, ticho. A môj argument teraz, môj argument. Dobre, môžem chvíľu, že môj argument. No. Áno, tak počúvaj. No. To meno krásne je, tak ináč zrazu znie, oh yeah. Čo sa tam nerímuje? No a to je taký nedokonalý rím, ja by som tam dal akože niečo iné. Nič tam nedávaj, áno, čo sa rímuje, to pasuje. Ticho, ja som režisér, ideme na to. Dobre, tak poďme. Tu mám ešte krv. To meno krásne je, tak inak nádherne, oh yeah. Maria, cítil som jej pery, Maria. Stop, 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 stop. Čo je zase? Mantinel. Stop, nechaj to. Preskočili sme boskávaciu scénu. Prosím sa. Maria, ja som tu režisér. Ty buď ticho, hej. Ja som tu režisér, stop. Na tomto pódiu môže poradiť iba ja. Dobre, no, ale vidíš, ako to je. On spieva, že boskával moje pery a nič necítil. Preto spieva tak na hovno. Áno, no, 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 no. Som ťa cítil, tak... Áno, ja viem, Koko, čo chceš povedať, ale nehovor to radšej, prosím ťa, pekne. Dobre, počúvajte, mám taký nerv z vás, že vôbec neviem, kde sme. No. A učil som za to a... Vieš čo, Koko, prosím, daj jej pusu, nech je pokoj, áno. Daj jej pusu, nech je pokoj. Prosím ťa o to. Prosím ťa o to, dám ti 200 korún, príď, pridám na honár. No, spokojná. Tak tam vylez rýchlo. Teraz môže spievať. No. Poraď mi, text zmizol, no, ťahák mi zmizol. Budeš schopný ešte zaspiať, že cítil som jej pery, alebo to radšej skočíme. Skožme. No počkaj, na pery ma neboskál. Skožme, pery, pery, skožme. Prosím ťa, Kuko. Skožme pery. 500 korún ti pridám, daj jej ponej na pery. Bože, no, do... No. 500 korún. Dači. Skoč, pery, skoč. A zrazu zistil som, Teraz môžeš spievať. Chceš teraz tých 500 korún, nie? Potom, dobre, no tak poď. A zrazu zistil som, že dobre je nám dvom. Oh yeah, sakra, no. Maria, s menom tým krásna hudba znieje. Smutný som a pritom sa mi smeje. Maria, sme proste senzačná partia. No. No. Ďakujeme. Nechaj tam ten mikrofon ešte, ideme ďalej, no, tak.
My sme sa rozhodli teda, že keď sa vám tak strašne páči, tak pridáme ešte, nie? Dobre. No, tak, teraz bude scéna, keď Mária sa chystá teda na stretnutie, áno, s tým Ďulom, sa doma fintí. Áno, no a v origináli sa tá pesnička volá, že I'm so pretty, áno, a v našej verzii sa to volá, no veď budete počuť, áno, klavirista odišiel, máme veľký potlesk, klavirista bol úžasný, ďakujeme pekne, áno. Dobre. Čo spievame? Ideme I'm so pretty, áno, dobre, tak pozor, 3, 4, hudba! Je to v ryči, celkom v ryči, on je skrytý a ja problém mám. Som bez zbytý, kto mi len poradí, čo robiť mám. Dosť to mešká, strašne mešká, ja som v tom a to je vážne zlé. Dosť to mešká, ja neviem, ako si len rady dá. No, tak vidíte, decka, že keď chcete, tak vám to pekne ide. Ani raz sme to neprerušili. No, a teraz, teda, keď tak veľmi chcete, áno, tak dáme ešte jednu scénu. Ježiš. Nebojte sa. Ja sa teraz prezlečiem už do toho féra, áno, a pôjdeme záverečnú scénu, to sa v origináli volá, že Amerika, a u nás sa to volá, že je veľká. Nepýtajte sa, že čo, hej? Čo mi spadlo? Bože, tu je krv. No, dobre. No. Dobre, Amerika, áno, ideme na to. Poď. Moja túžba je tak veľká, som červená ako pelikán, pritom sa červená nezvykám. Máš cecky veľké jak Afrika. Pozvem ho do tajnej komnaty. Musel by byť strašne ožratý. Náhodou prasla je velice. Nerozoznáš ju od prasnice. Moja túžba je tak veľká. Som červená ako pelikán. Pritom sa červená dnes zvykám. Za Maďara sa však nevydáš. Konečne natrafil na pravu. Žerie len klobásu štipľavú. Robí mi sluhu aj vodiča. Má 20-ročného Moskviča. Moja túžba je tak veľká. Som červená ako pelikán. Pritom sa červená dnes zvykám. Za Maďara sa však nevydáš. Počkaj, Mária, áno, počkaj. My by sme to zahrali aj celé, áno, ale... Málo peňazí nám dali. Takže to urobíme takto. Ja vám ten záver len dopoviem, áno. Ono to nakoniec všetko dobre dopadne. Áno. Tento Ďula si nakoniec vezme Ferryho. To nebojíš, takéto slova predo mnou hovoríš. No, dobre? Nie, to ja nejako. Áno, jasne. Takže my sa zoberieme a Mária... No, tak počkaj, to radšej ja Máriu beriem. Nie, počkaj, ja som režisér ešte stále, áno. My dva ja sa zoberieme a... Počkaj, ticho. A Márii sa narodia krásne dvojičky, Margita a Besná. Áno.
Tak to je koniec. Ano, no. No. A čo, ty si chcela radšej tohto, čo? No počkat, vyber si z týchto troch, hoci ktorého chceš. Môžeš, no, poď. Ja si berem, no. Ja si berem tu na... Dobre, tak. No, myslím, že končíme najlepšie, ako môžeme. Ďakujeme odkročmo na zábradlí. A to je zároveň všetko aj z nášho hard filmu. O rok zasa. Dovidenia. Stačilo. Ďakujeme pekne. Thank you.